Tady sú naši, vieš, tady sú naši Sasočania. Šaty, šaty, ktoré sú. Tých modrých, to sú z Jakuba. Vieš, kde Jakub? Keď ideme do Žiliny, tak chodíme cez Jakub. Vieš, kde? Cez takú dedinku. Čo tak pomaličky ideme? A čo tých je viac? Nie, po 11 ich je. Keď ide na strane červenú kartu, tak až vtedy. Vtedy dostali ide o jedného mene, keď sa ide červenú kartu. Keď niečo zle spraví, vieš? Sportová správa nadáva rozhodčí alebo pohľadčí. Červenú kartu idú dostať. Idú. Nezaválaj. Mala sa to prvou kopou. Stačilo. Troška trafil znovu, ale tak. No to tak robí. Mám už tady velmi pěkně kladně. No! Já nevím. Sadně musí. Tak si sadně, já to můžu stát. Takže zase mi dostal to, co? Ondro, poďte, poďte na polku, pali! Pozri, tak je to tu, sme nemali iba jeden. Tak je isté fialové farby, ale iné fialové. Existujú iné fialové, každé sú iné. Ok, ešte iné. No, sa podobajú do ktorého. Môžeme kúkať, ďalky uvidíme maminku s tedeskou. No ak prídu, uvedte si ho, keď sa hovorí. Teraz, stop! Tebe, tebe! Ne, škoda nerob. Dobrá, uvedte. Nie, čo? Čo? Bo keď je fotbal, tak v tej klube vtedy nehrá. Potom sa vidí, keď je fotbal. Nikto chlapcov nerušil futbalistov. No a ten. Ja vidím, čo z kamery. Poď na svoje! Kameruje. Robino, poďte na svoje! Po mne bude na dávky počuť, keď si tu. Keď budeš rozprávať. Teba bude počuť. Dobre, je? Super, lepšie? A na rytku kde ješ ma? Na rytku kde ješ ma? Výborný Rasťo! Hej, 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 dobrá, dobrá! Škôlka nám už rastie pod bel. Ale nehovor. Aj pupava hada už, nie? Nie, iba pod belí. No, pod bel skôr asi ako pupava, najprv pod bel, až potom pupava. Najskôr pod bel nám raz. Bol veľmi nehovorný. Ako hlavou. Maroš. A prečo ešte aj rúžový bielo? To je rúžový. No bielo rúžový tam. Tam a ten, to bielo. To je bránka, ten má inakší dres ako ostatní. Vy ho poznáte, že je bránka, že? Za tebou!
všetkých by som na svete predbehla. Ještě to by sme bežali po celé. Svete alebo po celom meste. No, to by som všetkých predbehla. Budeš sprintovat? A čo je na atletika? Takže čo, si chodila na atletiku, nie? Čo sme chodili na tých deskoškov? Čo si tam behali? Čo si mal tam dvoch trénerov na to? Ale to je nuda, mne sa páči viac. Zabijam.
zábavu zlou fuka, vie to. Hráme ešte. Dobre, nie mu rozsah. Že si čupnem kvôli tým kvetom. Tatiane, si priťahovaš, keď bude takto. Sorry. Ja ty nemáš to. Počúvajte, ty tam ticho prohlavne. Hlavný album vedľajší kameraman. Nie, ja som si povolil, lebo chodím hore dolu s ním. Kapu netrafí. Nie, to
bude Reno kopať. Ale to je blízko ten mur. To bude Reno kopať. To nič. To nič. To bola taká plachetica iba. Spí? Okolkej? Ty sa s ňou rozprávaš tam dobrač. Keď si ich položila tam, tak nemusíš držať. Tuto pola nezadržíš. Nemusíš držať. Tak to je dobre, chceš ich, to je jedna vec, ale nemusíš. Počuj si myslím. Keď ich tam dáš, tak sa im nižšie stane. Piatú ligu alebo štvrtú ligu, vieš, podľa toho hodnotenia, či sa zlepšili alebo sa zhorší, vieš. Môžeme to povedať, že to chvátajú, pískajú zle. Pepko, tu máš Miša, veď nevlázite!
A doneste mi strom ešte. Doneš za drevo. Veľa dreva. Aby som si mohla položiť kvietky. Stoč! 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 Stoč!
Nemůžeš, že jsi ty to mladá, malá. To mi hoďa donesl, Peťo Venga, nechom to donesl. A já chcem víno, daj mi to vínko. Ty jsi malá džusík. A kde je do pití? Ano, kde by hodě. Chceš prejsť, pustím ťa potom. Čo? Keď hodí, daj ti do autu, alebo nie. Nie, to sa je pýtal, vydrží, tak vydrží.
No, mohli by dať, dať teraz. Zasmíte si ho. No nie. Zima mi je dosť nieštie. Zima ti je. Stará. Ty si v krátkom tričku. Mne není zima. Tebe není zima. Ja som o tu žuji. Nie, to je tričku. Ak chceš to ja bude sprchovať, tak to... Moje lístko. Troška ho kopol. Nevadí. Čo stáva? Pozor, daj si víno preč. A bolo z rora zlej na zem. Určite rovňa víno. Dám k tebe, dám k tebe! Zima mi je, zima. Čo je tu? Na chrbát. Tu fučí veľmi. Dobre, je lepšie? Strašne, že môj kvet! Ale ak si tak idú strieda, tak môže ísť sa. Nie, nie. Dobre, dohrá. Karta! To nemyslíš vážne! Sú naše čerty, poďte plakať. Ja si musím aj nohy ohliať, no, áno, celé nohy nie. Aha, a tuto. A spodku, áno, tam. Aj druhú. Ale musíš ma byť dvoma rukami. Silo, stáň si ho, stáň! Boha už teraz. Super, Asťo. Skoro sme dali gól. Nechajte kvetky zahraj sa. Radšej kvetky zachrániš, ako keď bude roky zima. Áno, radšej kvetky zachránim. Bude. Áno, Kenyan! Kenyan! Pridáme, hej. Vyhrali. Gól bol. To není normálny. Vyhráva Bystrica! Vyhráva Bystrica! Vyšie, vyšie! Veď podľa toho!
zima už nie. A keď si ho sobí tam dačo mapku. Ještě zima, čak, a mě. Jdeme na pol deci. To nemenšie je neha, čo píše, vidíš? Aha, vidíš, tam je, naproti, pri červenej vetrovky. A tu nemá čo sedieť delegát, to nikdy nesedí. Ale u nás, ale inde nie, delegát má byť inde. Neviem, tu si zvykli tak, že tu sedia, ale... Súdi, tak ty sa pomýliš, takýto faul odpískáš a potom jemu dáš tú kartu. To mi vysvetlí. Lebo to ani nevidíš do tohoto, keď slnko svieti. Spider-Manou a skončila tam, v záhradě.
tam je taký úrov, ten podá, neboj sa. Teraz majú novú, haha, teraz majú novú, haha, teraz aj ti sa pripojí, všetci, teraz majú novú, haha. To je čo natáča, bude len teba tam počuť. Načo? Aspoň na dávky nebude počuť. Mám aj minútu. Aspoň na dávky nebude počuť. Zúri, víťaz! Zúri, víťaz! Zúri, víťaz! Priblížíme to troška. Dobre, to dopadlo. Ešte nie, ešte 90 minút, ešte nastaví rozhodca, nejaké 2 minútky alebo 3, neviem koľko. Podľa toho, ako sa vyspal, dobre. 9, 2, 9, 4, 8, 4, 0, 5, 0, 6! Nerovoci tu rok. Dobre. To koľko nastavil, ani minus? Nič, ani predtým. Dobre. Čo? Počkaj, už to zvali a ideme. Prejdeš, počkaj. Počkaj. No prejdi, ale nezober mi kábel. Počkaj, Kika. Začiatok je o 16. hodine. Pomaly, drž sa. Nie mňa, drž sa tej tyči. Aj.